To videjko nemá za účel nikoho uraziť, ale iba upozorniť na konkrétnu situáciu. Milí moji, dneska sa ideme pozrieť na jedného Dylinka, ktorý ma veľmi rád kopíruje a skopíroval mi jedno celé videjko. Takže ja to nebudem obkecavať a my môžeme ísť rovno na to. Tu teraz budem hovoriť, koľko vecí skopíroval. Číslo 1. Miniatúra. Začiatok s defaulťakom. Vám iba tak ukázal, hej, že proste defaulťak, hej. Je tu Martin Lena a dneska si ideme ukázať robiť nové videjko. Používanie mojich hlášok. Takže ja by som sa šiel vrhnúť na môj locker. Takže môžeme sa rovno vrhnúť na to. Pomenúvanie vydania skinu. Chapter 4 Season 2. Chapter 5 Season 1. Tiež Chapter 5 Season 1, nestihol som ten jeho. V tejto časti to neviem pomenovať, takže môžete si skúsiť tipnúť, že čo skopíroval. Keď chcete, stopnite videjko, pozrite. Prejdem vám to takto. Také pickaxy, tie vám nebudem ani komentovať, tie si môžete rýchlo pozrieť. Takže dávam chvíľku ticho. Ďalej som si už nič iné nevšimol, už to iba opakoval do nekonečna. Už si to asi pozrieť nebudete môcť, lebo to video zmazal, ale jasne, že by som to nebol ja, kebyže toto videjko nezakončím najlepšou vecou, čo tam dal. Takže si to vychutnajte. Potom The Machines, alebo jak sa to volá? The Machines